Pekný deň prajem, vážení spoluobčania. Hlačo dives tu menge savore romenge. Čo by som chcel teraz povedať, je to, a to hlavne k mojim romským spoluobčanom. Dlhé roky ma možno poznáte ako bojovníka za ľudské práva, ako bojovníka za Rómov. A v poslednej dobe ste počúvali a počujete od mnohých, hlavne rómskych, v úvodzovkách aktivistov a lídrov, že Marek Baláš je rasista, lebo sa dal dohromady s rasistami, fašistami a tak ďalej. Chcem vám povedať ja, že všetko to, čo robím, robím pre dobro Rómov a pre dobro celej Slovenskej republiky vrátane majority. Chcem vám povedať ohľadne volieb to, že aby ste nevolili a nenechali sa kupovať gáčovské politické strany, pretože oni majú dosť peňazí, sú dobre financovaní tými najväčšími boháčmi z Ameriky a tie politické strany, ktoré sú vo vláde, zobrali na svoju kandidátku rómskych aktivistov alebo rómskych lídrov len preto, aby mohli získať rómske hlasy, ktoré sú vlastne v Slovenskej republike takým jazyčkom na váhach v rámci hlavne volieb do parlamentu. Rómovia, naozaj zo srdca vás vyzývam, aby ste sa prestali nechávať kupovať za pár eur, možno aj viacej eur, ktoré sú ochotní tieto gáčovské politické strany zaplatiť. Napríklad viem teraz, že 10 až 15 eur za jeden hlas sú schopní dať či už smeráci, či už Olano, či už sieť, procházka. Jednoducho oni vrazia do toho čokoľvek a koľkokoľvek peňazí, pretože pre nich je cigán práve teraz iba človek, ináč pre nich Róm vôbec není človek a ani sa v parlamente nesprávajú tak a nevytvárajú také normy, že by vás oni pokladali za ľudí. Preto vám hovorím, naozaj zo srdca hovorím, nenechávajte sa nimi kupovať len preto, že tam dali Róma na kandidátku. Ja som tiež na kandidátke gáčovskej politickej strany, ale táto strana, politická priama demokracia, je úplne iná ako tie, ktoré sú už v parlamente skorumpované, pretože mne táto politická strana dala možnosť funkciu podpredsedu pre záležitosti Rómov v tejto strane a to neurobila ani jedna z týchto politických strán doteraz. Dali mi miesto voliteľné číslo 13 na kandidátke a to práve z toho dôvodu, že komplexné riešenie problémov Rómov, ktoré som predstavoval viac ako 5 rokov v uliciach týmto majoritným spoluobčanom, ktorých tento systém nazval rasistami a fašistami a mňa teda označkovali tiež, tak oni pochopili, že vyriešiť problémy Rómov v našej spoločnosti je oveľa dôležitejšie a potrebnejšie pre nich samotných, ako možno pre Rómov ako takých. Pretože oni veľmi dobre si uvedomujú, keď nebudú riešiť naše problémy, že ani im sa vôbec nebude dobre žiť a dariť a že vlastne svojím spôsobom života sme príťažou pre samých seba aj pre nich. A práve preto, že mi dôverujú a práve preto, že mi veria a hlavne preto, že podporujú oni túto moju formu riešenia našich problémov, tak ju aj budú presadzovať, aj presadzujú a preto mi dávajú taký priestor a takú možnosť. Preto vás volám, prosím vás pekne, nenechávajte sa podplácať ani 10 eurami, ani 15 eurami, nestojí to za to. Kúpite si za to možno veľký nákup, lebo toľko peňazí mnohí z vás ani nemá a radi by ste ich teda zobrali. Ale potom ďalšie 4 roky z vás budú bedári, žobráci, tak ako aj ste ešte v horšom stave a tí politici, ktorí vám dajú tieto peniaze, o vás už ani nezakopnú. Navyše budú posielať policajtov do cigánskych osád, aby vás tam mlátili a štvať verejnosť a majoritu proti vám.
že ste iba asociáli a špinaví cigáni, ktorí sa nevedia správať a nepovedia pravdu, že peniaze určené na vás, oni sami títo gážovské politické strany rozkradnú a potom majorite vyprávajú o tom, že akí ste asociáli, akí ste neprispôsobiví. Nenechajte sa už kupovať ani za 100 eur, keby vám dávali. Volte seba, keď budete voliť mňa. Naozaj, poďme spolu riešiť problémy. Ja som odmietol riešiť násilím a odmietam násilie, preto som išiel do ulic aj medzi tých ľudí, ktorí sú označení ako rasisti, aby som im priniesol úplne inú formu a spôsob riešenia našich problémov. A to je formou komunikácie v hodnotách lásky, v hodnotách pravdy, v hodnotách slobody, práva a hlavne morálky. Za zlepšenie a skvalitnenie života nás Rómov tu na Slovensku, ale aj inde.